Każdy zakłady postoj. Dwójki bicep w przód. Teraz uwolnij grudny chrbat w przód. Teraz uwolnij grudny wokół z uwolnionej strony. Teraz uwolnij czoło wzad. Dwójki bicep. Opäť z ľubovolnej strany. Ďakujem, uvoľni. A posledný postoj. Brúcho v stehná. Teraz. Uvoľnite sa. Ďakujem. A ja mám informáciu z hlavného rozhodcu, ktorá samozrejme poteší jedno z pretekárov. Dámy a páni, absolútnym víťazom 36. ročníka Tatranského pohára sa stáva Peter Tatarka! Milo Cížek prichádza odozdať túto trofej, rovnako tak zavedí Michal Čapa. Ďakujem veľmi pekne aj za vecnú cenu pánovi Jozefovi Vodkovi. Ten televízor už niekoľkokrát avizovaný, spomenutý, niektorá dobre slúži. No a pochopiteľne, ani zďaleka to nebude všetko, pretože máme aj cenu špeciálnu, cenu pre absolútneho víťaza. O tu sa postará Slavný Pták, ktorý prevzal žezlo nad Tatranským pohárom a ten, ktorý to žezlo odovzdáva, tak ten práve teraz ešte odozdá poslednú, ale naozaj, že poslednú cenu. Prvé, podľa mňa tiež nejaký víkendový pobyt, ale nech sa teda veľmi snoriť a samozrejme ešte je tu aj takáto plaketa pre Peťa Tatarku, ktorá bude mu pripomínať, že sa stal absolútnym víťazom 36. ročníka Tatranského pohára. Páni, dajme si spoločne fotku. Na mojom slavu najprv vy dvaja. Jožko Andreja. Poďme dať spoločnú fotku, svoju kariéru práve tu, Prešove, a pevne verím, že to bude aj nadalej takto úžasne pokračovať pod novou taktorkou. Takže ďakujeme ešte raz veľmi pekne vám všetkým, dámy a páni, na budúci týždeň sa vidíme v Žiline s niektorými z vás, ktorí príjete na ďalšie podujatie v rámci tej jesenej šnúry eventov Slovenskej asociácie kulturistiky fitness silového trojboja. Ďakujeme ešte raz a dovidenia, pekný zvyšok víkendu.